Tak to můžeme dát na internet. Ričulu. A mňa nejebajú. Ričulček, miláčik. Pošplichaj tátovi takto. Pošplichaj mu tú techniku. Pošplichaj mu. Ale nie nás. Sa jej to páči, no? Zuzani, do paniku. Zlakla. Pošplíchaj, miláčik. Ručičky si musíš umyť, teraz si ich ovrackala. Ahoj, táto. Áno, miláčik. To je táto. To je náš neposlušný táto. Pošplíchaj mu. Takto. Ani mňa. Tu máš malú. To je zaujímavejšie. Tak. Dobre, táto. Uterák, dosť bolo už na hradok. Ne, budem natáčať, budem pokračovať. Už nemusí.